Dobrovoľníci zo Zborova sa pustili do obnovy Rákociho aleje. Kedysi bola takou dominantou obce, že ju František I. Rákoci spomínal vo všetkých svojich listoch. Boli to lípy a bolo ich rovných 100 a presne toľko by ich tam chceli vysadiť. Takto to vyzerá v Zborove dnes, ale takto to vyzeralo pred takmer 400 rokmi. Po vzácnej, historicky známej Rákociho aleji tu dnes nedaní stopy. Tu nám môžete vidieť, ešte tu nebolo ihrisko v tom čase, ani obecný úrad. Bolo to presne 100 líp, špeciálne šľachtených a doteraz známych ako Rákociho lípa. Prežili stáročia i svetovú vojnu. Osudnou sa im stalo rozhodnutie miestneho národného výboru za minulého režimu. Kedy si tu boli Rákociho lípy, pamätáte ešte? Áno. Jedna lípa spadla tam na dom, predseda MNV vtedajší dal to porezať. To bola nádherná ulica. Vtedajšie panstvo Rákociovcov bolo veľké aj na dnešné pomery. Kaštiel, ktorý stál pri tomto kostole, bol tak veľký, že aj súčasný prezidentský palác v Bratislave popri ňom vyzerá ako jeho mladší brat. Z toho zborovského už ale ostali len dobové maľby. Šľachtené lipy boli jeho neodmysliteľnou súčasťou. Dnes už po nich majú pomenovanú len jednu ulicu, ale kedysi boli podpísané pod každým dokumentom. Odkedy boli vysadené, presne sa nevie, ale vieme, že už za čas Františka I. Rákociho, či tá druhá polovica 17. storočia, už on datoval niektoré svoje listy s dovedkom sub centum tilis, teda pod 100 lípami. Je to lípa, ktorá vznikla ako kríženec troch líp. Predtým ako aleja zanikla, jeden z posledných kusov naštepil a poslal do arboreta jeden z miestnych obyvateľov. Teraz im to pomohlo a dnes už mladý štep putoval do zeme. Toto je naštepená lípa Rákociho. Takže pred takmer 400 rokmi ten Rákoci a teraz vy? Hej, naj sa to ujme. Tento rok vysadia prvých 10 líp, na ten budúci už budú mať ďalšie štepy a tak postupne sa možno podarí dostať aj k tej Rákociho stovke. To tá prvá a teraz týmto smerom. Zo Zborova Vlado Jurek, televízia Joj.